Takže čaute, dneska vítam zo servera Craftoviny hry. Tento server už má aj novú minihru Aid for Survive a aj Survival, ktorý bohužiaľ je dočasne nedostupný, takže vám ho nemôžem ukázať. IP adresa na tento server bude. Teraz máte sekundu na to, aby ste... Samozrejme meno Craftoviny hry, no a dneska si idem zahrať Dropper. Nie, idem si zahrať parkour, pretože ten je veľmi ťažký a náročný, už som ho skúšal, ja už som tu rád od môjho tutoriálu už ubehol nejaký ten čas, takže ideme na to. Tak najprv samozrejme máme úplne najľahší level, ktorý sa dá v pohode preskákať, keďže ja bohviaký parkourista teda nie som, tak bohviako skákať teda neviem. Niekedy mi to sa dá vidieť, niekedy nie. OK, tu máme teda prvý level dokončený z parkouru, máme tu pripojenie na server a to je všetko asi, že je začiat z parkouru možné. Takže ideme do Dropna, ktorý mimochodom je takmer nedokončiteľný. Takže ako vidíte všade, tak je hlavne blok a tu je voda. Netraf som ju, samozrejme Dropper je teda jeden z najťažších minihier, čo tu môžete mať. No tak ideme na to. Skúsime to znova. Ja si verím. OK, ja som to nejak prežil. OK, ďalej tu máte escape room, ktorú sme tiež videli v tutoriáli. Idete tadiaľto, tu máte navigatívne cesty. Bohvie, ako to tu ja hrať neviem. To ma zaviedlo bohužiaľ znova na začiatok. A spálu som volať. Tieto minihry teda server ponúka, už sú tu aj cards upravené. Ja mám ako povedané na loďke, neviem jazdiť, ale myslím, že hej. Prosím vás, dajte mi odber, chcel by som do Vianoc dosiahnuť. Nie do Vianoc. No hej, do Vianoc by som chcel dosiahnuť 50 odberateľov. A samozrejme nezabudnite dať odber aj mojim kamarátom Šimenovi a Matejovi, ktorých máte tu. OK. No tak to je jasné, že to úplne nemá nič. A či sa tu baví? Haló? Tak toto vôbec nechápem, tak samozrejme bohužiaľ musím uvieť na začiatok. OK, som teda znova späť po nejakej tej časti a tu máme Find the Button. Level easy, to je úplne najľahší level. To si toľko komandu nevšimne, to je extrémne komplexné. No a level medium, to mi až tak nejde. Viete? Ale, áno. Takto. OK. Čiže sme tu. Postavíme sa až sem, tu máme button. OK, dokončil som aj ten level, tu je level art. OK. Neviem, kde úplne tu je ten button. Samozrejme, tu máme nejaký ten bedrock, na ktorý sa nám vôbec nechce dostať. Takže čo si vyberiem, tento spodný? Nič. Spodný tiež nič. Tu máme bariéry, toto je to. Super. No a je tu demon level. No. Tu bude väčší problém, lebo v tomto leveli sa ja to nedá úplne skočiť tam, musíte ísť odtiaľto. OK, a keď sa už dostanete aj sem, tak vôbec nevidíte button. Takže jediné, čo mne tu zostáva, je asi sa zabiť. OK, takže to je skoro všetko, ešte je tu táto fight, kde bohužiaľ je jeden náročný súper. Keďže tam nemáte armor, nie je to najlepšie. Potom je tu mob arena, ktorá funguje takto. Máte tu okolo seba tieto command bloky, keď zapnete hru, tak vám to spadne
som sa zvykol. Ale keď decko ma nechce nechať na pokoji, tak ma to zabije. No. Potom tu máme teda ten survival a Fight for Survive, čiže jedna z mojich najmenej obľúbených hier aj napriek tomu, že som ju vytvoril. A samozrejme to takto buguje. Máme tu trošku veľa zlatých heliem a všetkého. Pekne to tu pekne môžeme nechať dropnuté pre niekoho šťastnejšieho. No. A slime. Zaujímavý slime. OK, tu máme niektorých slimíkov, ktorých vôbec nechcem vidieť a keďže je to vôbec na nič a dá sa to vhubnúť v pohodne. To je problém, preto vám ukážem radšej druhú miestnosť, lebo je to tu už aj divné. Frajer, poď. Nič, máme Ethernet. OK, na druhej strane je tiež taký malý chlapec. OK, akurát som to nevypočítal, nie? Nie. Dobre, zobral som. Takže to je asi všetko z týchto voľkavých minihier. Potom je tu aj toto špeciálne parlament, kde sa volia niektoré minihry, keď niekto navrhne minihru. Ten je samozrejme dostupný iba počas tých volieb, takže nič. To máme ešte takúto reštauráciu, kde sú, nebudem komentovať záchody. A samozrejme je to teda parádny server, vlastne môj kamarát, samozrejme nezabudnite jemu, mne a ďalšiemu môjmu kamarátovi, tak dobre, ja sa s vami zatiaľ učím, čau.